deň rodiny, a tak som rozmýšľal, ktorú tému zo Svätého písma vybrať, pretože naozaj v Svätom písme je to popredkávané rôznymi odkazmi na rodinu. Prvé veľké pokušenie bolo knihu Genesis, pretože tam sú východiská chápania rodiny. Druhé potom som mal pokušenie, že urobiť akýsi prierez v Svätom písme, ktoré také významnejšie miesta. Napokon som sa rozhodol pre tretie riešenie, ktoré máte pred sebou. To znamená, zobral som si jeden konkrétny text, je to text z listu Efezanom, čo hovorí apoštol Pavol o rodine. Je to pasáž, ktorá dostala pomenovanie tzv. Rodinné pravidlá, pretože zvlášť vytvárajú istý celok v tej náuke Pavla, v tom liste, ktorá je venovaná problematike muž, manželka, manžel, deti a rodičia, otroci a páni z pohľadu tej doby. List Efezanom má svojho dvojníka, alebo dvojičku, je to list Kolosanom, kde takisto sú tieto rodinné pravidlá uvedené, ale v liste Efezanom je ich viacej. Budem sa snažiť isté aj aplikácie, ale zároveň aj vysvetlenie, aby sme porozumeli tomuto biblickému textu, pretože niekedy spôsobuje najmä pod vplyvom 21. storočia veľmi silnej emancipácie muž, žena, feministického hnutia, spôsobujú tieto texty niekedy problémy alebo ťažkosti s porozumením. Tak ideme hneď na to. Prečo sa to nazýva tá pasáž a čo mám na mysli, keď poviem rodinné pravidlá? Ide o dva tieto texty, ktoré tvoria ako keby takú uzavretú samostatnú časť v rámci celého listu. A pomenovanie rodinné pravidlá pochádza od Martina Luthera. Martin Luther vo svojom malom katechizme z roku 1529 nazval túto časť, tieto dve pasáže, sú tzv. Haustafel, teda pravidla pri stole rodinnom alebo dome, pretože stôl v rodine mal vždy symboliku ako miesto, kde sa schádza rodina, nie len aby sa najedla, ale kde vytvára spoločenstvo, kde sa debatuje, kde sa preberá, kde sa rieši, kde sa vykladajú peniaze na stôl, keď otec príde, a nielen otec, ale matka z roboty, a kde sa počítajú účty a tak ďalej. Je to dnes, bolo to aj v minulosti. Tak ten preklad je veľmi naozaj voľný, ale ide o usmernenia v týchto dvoch listoch, ktorými sa majú riadiť rôzni členovia rodiny. To sú usmernenia, ktoré dáva Pavol pre kresťanstvo. Chcem hneď upozorniť, že podobné pravidlá existovali aj v tej danej dobe, keď Pavol píše, tak v tom spoločenstve, v židovskom prostredí, v grécko-rímskom prostredí existovali isté zoznamy alebo isté pravidlá, ktoré usmerňovali rodinný život. To znamená, nemôžem povedať, že Pavol je prvý na svete, ktorý toto tu rieši, to znamená rieši vzťah medzi mužom, ženou, rodičia, deti a tak ďalej. Už to existovalo dávnejšie. Známy je príklad Aristotela, ktorý hovorí o rodinných pravidlách, či už je to jeho dielo Politika, alebo potom ešte je Stoik, ktorý veľmi pekne to opisuje, hovorí, že rodinné vzťahy sa majú riadiť takto, že medzi mužom a ženou, medzi manželkou a manželom má vládnuť aristokratický vzťah. Medzi rodičmi a deťmi má vládnuť monarchistický, monarcha, rodič a deti sú podranení, a medzi súrodencami má vládnuť demokratický vzťah. To už v 1. storočí hovorí jeden filozof. Takže nie je to nič nové, keď Pavol dáva isté pravidlá pre kresťanské komunity, ktoré začínajú narastať, začínajú sa ako si naberať dých, tie komunity začínajú zväčšovať od pár členov do stoviek, ktoré takisto sa pýtajú, akým spôsobom máme my žiť, aby to bolo aj v zhode s evanjeliom, ale zároveň aj v spoločnosti, v ktorej žijeme. Tak preto tieto usmerenia takto vznikajú. Ďalším dôvodom je to, že vzniká v tomto 1. storočí, keď sa kresťanstvo šíri, Pavol stojí v pozadí rozšírenia kresťanstva do naozaj svetových rozmerov, kresťania sa schádzajú po domoch, v domoch jednotlivcov. Kresťanstvo nie je oficiálne náboženstvo v tom čase, to znamená,
nemá vlastné kostoly, bohoslužobné priestory, ale tým priestorom sa stáva dom. Preto aj je pomenovanie, ak niekedy to počujete v kostole, alebo pri nejakých stretnutiach, sa používa spojenie domus ecclesia. Domus, to znamená dom, a ecclesia je cirkev, spoločenstvo, keď rodinný dom zároveň slúži ako miesto, kde sa zhromažďujú prví kresťania. Samozrejme, tie domy, to boli predovšetkým domy zámožných ľudí, ktoré boli väčšie, rímske vily, rímske domy, ktoré mohli poslúžiť pre 20, 30, 50 členov, teda ľudí, ktorí sa tam mohli stretnúť. Jednak na slávení Eucharistie, na lámaní chleba, na katechézach, na agape, čiže aj zhromažďovaní za účelom pokrmu a zhromažďovania financií, zbierok, ktoré potom slúžili pre chudobnejší v rámci toho kresťanského spoločenstva. Toto je dôležité hneď na úvod povedať, že nie som veľkým priaznivcom tých, ktorí sa s veľkým takou niekedy až agresiou stávajú voči podnikateľom. A niekedy aj kresťanským. Že ty si kresťanský podnikateľ, tak ty teraz musíš silou mocou pomáhať všetkým, pretože aj v 1. storočí v podstate tieto zámožné rodiny tvoria môžeme ich nazvať podnikateľov. Zámožnejšie rodiny, vďaka ktorým oni ponúkli svoje príbytky a prostriedky na to, aby sa mohli kresťania schádzať. To znamená, myšlienka akéhosi proletariátu mne je cudzia aj kvôli, keď pozerám na apoštola Pavla. To znamená, aj v spoločenstve, aj keď sú nejaké debaty, kresťanskí podnikatelia, aj bohatší ľudia majú svoje miesto v cirkvi, nie sú nejakými parazitmi a neznamená, že majú všetko porozdávať, ale majú múdro hospodáriť, zveraďovať a zároveň aj múdro ponúknuť to, čo im Pán Boh požehnal aj v prospech iných, samozrejme. Ale to nachádzam práve pri pohľade na Pavla, na prvé miesta, kde práve tieto domy slúžili na miesto zhromaždenia. My môžeme ísť ďalej, samozrejme, môžeme to rozšíriť, že keď hovoríme o rodine ako o domácej cirkvi, tak v podstate môžeme sa napojiť na Pavla, ktorý hovorí, alebo ktoré prvé kresťania, prvé spoločenstva, ktorí sa stretávali, kde domy súkromné slúžili ako kostoly. Čiže čo si veľmi pekné, aby sme my dnes, lebo sme svedkami toho, že sa vyprázdňuje rodina ako miesto cirkvi a len kostol sa chápe, že toto je to miesto, kde sa stretávajú veriaci a všade inde vlastne Pána Boha niet. Nie je to len kostol, ale je to vlastne aj naše rodiny môže byť takýmto miestom stretnutia. Takže toto je akési pozadie tých rodinných pravidel, ktoré my nachádzame v Pavlových listoch. A v čom je rozdiel potom toho Pavlovho prístupu, ktorý vysvetlíme, oproti tedajšej dobe. Rozdiel je predovšetkým v pohnútkach, ktoré sú v pozadí toho všetkého. Dodnes to platí, že veľmi dôležitý je úmysel, s ktorým všetko vykonávame. Viete, sme mali pred pár dňami, včera bolo evanjelium o chudobnej vdove a boli boháči, ktorí tiež vhádzali do pokladníc. Nie je dôležitá suma, dôležitý je úmysel, pohnútka, s ktorým to robí. Ježiš to veľmi pekne povie, že oni dali zo svojho nadbytku, ale chudobná vdova mala iný úmysel, prečo dala. Tak to nachádzame aj v týchto pravidlách. Pravidlá, úmysel, pri ktorých nachádzame slova o podriadenosti sa detí voči rodičom, manželky voči manželovi, je veľakrát dôvod ekonomický a politický. Kresťanský dôvod, ktorý uvidíme, že Pavol bude hovoriť o podriadenosti sa manželky manželovi a detí rodičom a otrokov pánom, je výlučne náboženský, teologický alebo kristologicky, ukážeme si to. A ukážeme si aj to, že tie slová o podriadenosti nemusia znieť tak dramaticky a drasticky, ako na začiatku možno, keď hovoríme o podriadenosti, lebo naozaj dnes sme v inej sociálnej situácii a keď poviete niekomu o podriadenosti, tak sa mu zježia všetky chlpy a vlasy. O chvíľku vám ukážem text, ale ešte vás stále chcem pripraviť, lebo chcem vám ukázať, že
ten text, ako je naformulovaný, má svoju presnú štruktúru, premyslenú štruktúru. A to nám ukazuje, že naozaj ten písateľ, ten svetopísec, že to nie sú také veci, ktoré si sadnete za stôl a múza vás kopne, alebo Duch Svätý vás kopne a píšete, lebo teraz Duch Svätý. Ale je v tom pekne vidieť tú spoluprácu Ducha Svätého ako prvého autora Svätého písma, ale aj človeka. Človek, ktorý premýšľa, akú formu dať tým slovám, aký žáner, aký štýl zvoliť a usporiadať. Tak aj tu uvidíme, že tie pravidlá ohľadom rodinného života vždy postupujú po dvojiciach, manžel, manželka, deti, rodičia, otroci, páni. Postupuje tak, že pri každej z dvojice začína od nižšie postavenej v pohľade tej doby ku vyššie postavenej, čiže najskôr sa prihovára manželke, potom manželovi, najskôr deťom, potom rodičom, najskôr otrokom a potom pánom, lebo tak bolo postavenie. A tretí, že začína od najintímnejších vzťahov, keby to bol kruh, tak ideme do stredu je manžel, manželka ako najintímnejší vzťah. Potom sa dotýka rodičia, deti, širší, a na okraji je ten najmenej intímny vzťah, a to sú otroci a páni tej doby. Čiže aj toto nám svedčí o tom, že ten svetopísec Pavol, ktorý píše, veľmi starostlivo koncipuje slova, ukladá ich tak, aby naozaj vyjadril to, čo chce dať svojim adresátom. Prvý verš, ktorý je v tých rodinných pravidlách, máme teda list s Kolosanom a list s Efezanom, som vám povedal, to sú dvojičky, tak ja sa budem dotýkať iba listu Efezanom, tak to je tento prvý verš, ktorý celému tomu rozjímaniu Pavlovmu, že ako by to malo byť medzi mužom a ženou, ako by to malo byť medzi deťmi a rodičmi, otrokmi a pánmi, tak celé to východisko je táto prvá veta. Podriaďujte sa jedni druhým v bázni pred Kristom. Preto to takto spomínam, lebo ak vytrhneme veci z kontextu, ale čítame jednu vetu, tak nám sa zdajú veľmi surové. Veta, ženy, podriadte sa svojim mužom. No tak nenevajte sa v 21. storočí, tak toto snad nie. Ale keď vetu predtým si prečítame, že podriadujte sa jedni druhým v bázni pred Kristom, tak potom rozumieme, že všetky ďalšie slová, ktoré budú sa vzťahovať a adresované na manželov, na manželky, na deti a rodičov, budú vychádzať z tohto princípu. To máte ako štát, keď sa zakladá. Ústava štátu je veľmi dôležitá, pretože dáva východiska pre to všetko ostatné. Ak ústava republiky je jeden nepodarenec, tak potom celé bude jedno nepodarenec. Lebo východiskom je zmetok. Možno, že preto aj teraz zažívame zmetok Európskej únie, lebo tá ústava tak, ako bola zbúchaná rýchlo a debaty a hlasovania, pamätáte sa ešte roky dozadu, presvedčania Írov, aby predsa len zahlasovali za ústavu a tak ďalej, vidíme, že nám to robí veľké problémy. Že nie je to, potom to nie je ústava, len je to ústavná zmluva, aby sa obišli rôzne hlasovania, tak to nazvieme inak a tak ďalej. Tak veľmi dôležité je vždy vo všetkom, aj vo vzťahoch, aké východiska si zoberiete. Pohnutky východiska vášho vzťahu. Keď ste začali spolu chodiť, keď teraz spolu žijete, ste manželia, aké východiska si dáte? Lebo to potom ovplyvňuje všetko ostatné. Tak pre Pavla tým východiskom všetkého toho rozprávania o podriadenosti je prvé. A to je, navzájom sa podriadujte. A potom už rozumieme, že nie je problém, keď povie manželka podriať sa manželovi, lebo vie, že tie isté slova patria pre muža. A nemusí sa obávať, že chlap príde domov z kostola a povie, počula si na kázni, počula si, čo hovorí svätý Pavol. No tak to je to, hlava rodiny. Je to samozrejme výzva nielen pre rodinu, ale aj v rámci občianskych a v rámci cirkevných vzťahov, samozrejme. A potom ja tu mám aj túto vetu, že práve v tomto vzájomnom podriaďovaní sa veľakrát zlyhávame. Že buď je to len jedna strana, na ktorú sa kladú podmienky, a tá druhá je vyššie postavená a hovorí, ty to máš počúvať, mňa sa to nevzťahuje. Tak v tomto často zlyhávame, ale je to pravidlo, ktoré platí biskup kňaz. Takisto. Je
to vzájomné, recipročné. Nie je to len úcta, autorita kňaza voči biskupovi, ale aj biskup voči kňazovi sa má správať, ako by bol podriadený. Uvidíme to potom vo vzťahu manžela a manželky. V spoločnosti. Robí nám to problémy v spoločnosti. Pri voľbách do samospráv, starostovia, zástupcovia, poslanci mesta, primátori a tak ďalej. Zvolte ich, dovtedy, kým nie sú zvolení, vám sľubujú, ako náhle sú zvolení, čo mi môžete. A opačne. Opačne zase tom, že je demokracia, tak ja môžem vynadať, no čo potom, že je starosta, nestarosta, môžem použiť všetky zvieratá v zoologickej záhrade. Toto nám chýba recipročne. Tak poďme sa už teraz pozrieť na ten. Čiže na ten text, toto je východiskový, ktorý je východiskom aj pre Pavla, keď medituje o tých vzťahoch a následne hovorí tieto slova. Prvá časť, ako som povedal, to sú slová z listu Efezanom venované vzťahu manželka-manžel. Čiže po tom predchádzajúcom verši začína. Ženy svojim mužom, sa myslí, podriadujte sa. Ako Pánovi, lebo muž je hlavou ženy, ako je Kristus hlavou cirkvi, on spasiteľ tela. Ale ako je cirkev podriadená Kristovi, tak aj ženy mužom vo všetkom. Ja viem, že to znie veľmi tvrdo, aj muž a žena vo všetkom, ale opäť, keby to končilo len tu, tak áno. Len našťastie sú tu aj muži. Muži, milujte manželke, ako aj Kristus miluje cirkev a seba sám vydal za ňu, aby ju posvetil očistným kúpenom vody a slovom, aby si sám pripravil cirkev slávu, na ktorej nie čvrny ani vrásky, ani ničoho podobného, ale aby bola svätá a nepoškvrnená. Tak sú aj muži povinní, nie že môžu, a či chcú, povinní milovať svoje manželky ako vlastné tela. Kto miluje svoju manželku, miluje seba samého. Veď nikdy nemal v nenávisti svoje telo, ale živí si ho a opatruje ako aj Kristus cirkev, lebo sme údmi jeho tela. Preto muž zanechá otca i matku, pripúta sa k svojej manželke a budú dvaja v jednom tele. Toto tajomstvo je veľké, ja hovorím o Kristovi a cirkvi, ale aj vy, každý jeden, nech miluje svoju manželku ako seba samého a manželka nech si ctí muža. Všimnite si jednu vec, že usmernenie na adresu manželky je len pár. Tento odstavec. Ale mužom je venovaná riadna dĺžka. Aj keď sa vracia potom ešte k manželke. Je to z toho dôvodu, že v tej dobe, keď tento list vzniká, bolo celkom prirodzené, že muž bol hlavou rodiny a bol vládcom. Dokonca niektorá literatúra hovorí, že manželka mala práva len o niečo väčšie ako deti. Že to nebolo nič moc. A zdá sa, že toto bolo aj dôvodom Pavla, že keď adresuje ženám, že milujte a buďte podriadené, tak v podstate nepísal nič nové, lebo tak to bolo. Ale muž, ktorý má milovať svoju manželku a tak ďalej, to už nebola samozrejmosť a preto Pavol potreboval napísať tomu viacej, väčší priestor. Ďalšia zvláštnosť tejto prvej časti je v tom, že začína to ženami a končí to mužom. Najskôr je výzva na ženy, aby milovali svojich mužov, boli podriadené. A potom to končí, že manželka nech si ctí muža, ale je istým spôsobom ako keby prehodené poradie. To je aj úmyselne, aby sa ukázalo, že to je ukončený text. Trošku aj vám ukážem, ako sa robí so Svätým písmom, pretože ja som tu teraz vynechal verše a kapitoly, som ich vymazal, keď som to dával do prezentácie, lebo my dnes čítame Sväté písmo automaticky s tým, že sa spoliehame, viete, tam kapitola, je tam verš, tak nemusím to nejako premýšľať nad štruktúrou a rozdelením, lebo však končí kapitola, tak končí aj nejaký celok. Až do 12. storočia, čiže dlhých 1200 rokov, nebolo členenie Biblie na kapitoly a na verše. A tým vodítkom veľakrát bol zmysel toho textu, obsah toho textu. Teda aj ten, kto písal, musel dať čitateľovi nejako najavo, že tu sa končí téma. A musel využívať tie literárne možnosti, aby ten, kto číta, vedel, aha, tak tu sa končí téma a začína nejaká nová. Najčastejšie je to zmena témy. Tým, že zmeníte tému, naznačíte, že to, čo ste doteraz hovorili, už skončilo. Tak aj tu je to takto. Ja sa teda, zamerajme sa na... Potom sa prejdeme jednotlivé texty, nebojte. To len zatiaľ
hneď za tým nasleduje adresované slova deťom. To, čo nás prekvapí, je, že autor sa prihovára priamo deťom. To znamená, nehovorí, že povedzte aj deťom, alebo vychovávajte tak detí, aby vás počúvali, ale hovorí, deti, poslúchajte svojich rodičov v Pánovi, lebo je to spravodlivé. Ja cituje takisto zo Svätého písma, ako predtým citoval. Verš predtým, preto muž opustí, zanechá otca, matku, pripúta sa. To je kniha Genesis, ktorú cituje Ježiš Kristus a potom cituje Pavol. Tu cituje ďalej pri deťoch čo to je Božie prikázanie. Cti svojho otca a matku. To si ešte povieme, že to je prvé prikázanie. Si poviete, že to nie je prvé prikázanie. A si ešte povieme. Aby ti dobre bolo, aby si dôžil. A vy, otcovia, nedrážite svoje deti k nebu, ale vychovávajte ich prísne, napomínajte ich v Pánovi. To je druhá kategória. Prejdeme si všetky. A tretia sú otroci. Otroci a páni. A vy, páni, správajte sa k nim. Otroci, poslúchajte pozemských pánov s bázňou a chvením, z úprimného srdca ako Krista. Neslúžte iba na oko, ako tí, čo sa chcú páčiť ľuďom, ale ako Kristovi služobníci, ktorí z tej duše plnia Božiu vôľu. A slúžte ochotne, ako pánovi a nie ako ľuďom. Veď viete, že každý, aj otrok, aj slobodný, dostane od pána odmenu, ak urobí niečo dobré. A vy, páni, správajte sa k ním takisto a prestaňte sa vyhrážať, veď viete, že aj ich, aj váš pán je v nebi, a on nenadrža nikomu. Tak toto sú tie rodinné pravidlá. Toto je text, ktorý sa nachádza v knihe liste Efezanov v tých kapitolách 5, 22 až 6, 9 s tým úvodným veršom. Takže, poďme sa teraz pozrieť na to, čo hovorí Pavol. Muž, žena, manželka, manžel. Text ste už počuli, takže len na chvíľku vám ho dám. Chvíľočku. To, čo nás zaujíma, čo vám chcem ukázať, je, že Pavol pri východisku o rozprávaní o manželstve a cirkvi sa najskôr pozerá na cirkev a potom na manželstvo. Pre rozprávanie Pavla o manželstve je východiskom vzťah Kristus-cirkev. Ako je to s vzťahom Kristus-cirkev, tak takto potom aplikuje na vzťah manželka-manžel. To je dôležité, lebo sa k tomu vrátime. Dobre, takže poďme, čo nám ten text ponúka. Autor nehovorí, že manžel je hlavou manželky, pretože Kristus je hlavou cirkvi, ale hovorí porovnávacím spôsobom, že manžel je hlavou manželky ako Kristus je hlavou cirkvi. A tento rozdiel je zásadný. Toto je čosi, čo je veľmi pekné a dôležité. Ja sa znova vrátim. To je toto. Ako je Kristus hlavou manželky. Teraz, či to rýchlo nájdem? Áno, tak. Hore. Ako je aj Kristus hlavou cirkvi. To znamená, Pavol nehovorí, že muž je preto hlavou manželky, pretože Kristus je hlavou cirkvi. A teda chlap príde a povie, keďže Kristus je hlavou cirkvi, tak ja som tvojou hlavou. Toto Pavol nehovorí. Ale hovorí, ako Kristus. To znamená, správaj sa tak, ako Kristus sa správa ku cirkvi. Čiže ten vzťah, aký má Kristus ku cirkvi, nech je tvojím vzťahom, aký budeš mať ku manželke. A to je čosi úplne iné. To je čosi iný východisko pre celé chápanie vzťahu. Opäť, alebo teraz vraciam sa k tomu, čo som hovoril, uvedomme si, že Pavol píše v 1. storočí. Nie dnes, nezapomeňme, čo je na to zvláštne. Ale on píše do doby, kde samozrejme, že bola dominancia muža. Kde manžel bol pater, otec rodiny. On rozhodoval o živote. Otec mal také právomoci, že mohol dieťa vydať do otroctva, predať ho. Ak sa mu nepáčilo, tak pôjde do otroctva. To isté s otrokom. Samozrejme, otrok mohol aj zabiť pri niektorých príležitostiach, keď mu urobil škodu, utiekol a tak ďalej. Ale aj voči deťom má veľké právomoci. Pavol do tohto prostredia príde a povie, muži, milujte, ak ste teda hlavou manželky, ale buďte tak, ako je hlavou Kristus voči svojej cirkvi. A my hovoríme o cirkvi, že je telom Kristovým, že je tajomným telom Krista a Kristus je hlavou cirkvi. A on toto príde a povie,
Áno, Kristus je hlava a cirkev je telo, a tak aj muž je hlava a manželka je jeho telo. Čiže veľmi takú podobnosť robí, vlastne to tu vysvetľuje, keď hovorí o podobnosti medzi cirkvou a medzi manželkou. To znamená, porovnávanie vzťahu Kristus-cirkev slúži pre objasnenie vzťahu manžel-manželka. Cirkev nie je otrokyňou Krista. Nikdy sme nenašli texty, kde by hovorila cirkev, že cirkev je tu otrokyňou Ježiša Krista. Ale hovoríme o poslušnosti cirkvi voči Kristovi, ako svojej hlave. Ale táto poslušnosť je odpoveďou na lásku, ktorú má Kristus ku cirkvi. Čiže vždy je to najskôr Kristus, ktorý miluje cirkev, alebo my hovoríme všeobecne, Boh najskôr miloval človeka. Naša odpoveď je odpoveďou na prvú Božiu lásku. Najskôr Boh nás miloval a my odpovedáme na túto lásku láskou. A tu je príklad pre manžela. To znamená, manželka odpovedá iba na lásku muža. To znamená, ako ma miluješ ty? Tak to nemalo byť tak, samozrejme. Ale toto je Pavol, ktorý to povie. Čiže ak cirkev miluje Krista, je to preto, lebo premýšľa, medituje cirkev celé 2000 rokov svojej existencie, ako Kristus nás miluje. Ako Kristus miluje cirkev? No tak, že vydal seba samého za ňu. Tu je to vyslovene bolo povedané. Vydal seba samého za ňu. Nemá nik väčšej lásky ako ten, kto dá život za svojich priateľov, povie Ježiš Kristus. A toto je tajomstvo, z ktorého cirkev neustále žije a pripomína si hlavne vo veľkonočnom období, cez veľkonočné trojdnie si pripomíname, ako to Kristus miluje cirkev, že vydal seba samého, že ju očistuje kúpeľom znovuzrodenia, tieto slova, čo tu sú, že kúpeľom vody, slovom si pribral cirkev slávu, na ktorom nič škvrny ani vrásky, ak bola svätá, nepoškvrnená. Toto je meditácia cirkvi nad láskou, ktorú má Kristus voči nej. No a táto meditácia má byť aj meditáciou, že toto má byť láska muža voči manželke. Opäť vravíme, že ak si uvedomíme, že v 1. storočí to postavenie bolo úplne iné, tak je to niečo prevratné, čo Pavol žiada v kresťanských spoločenstvách. Je otázka, sú tieto slova písané do kresťanského alebo iného prostredia? List Efezanom je písaný už do spoločenstva, kde boli kresťania. Nie niekto iný. Čiže tieto požiadavky sú v Kristovi, stále hovorí, Kristus je hlavou cirkvi a v Kristovi milujte a tak ďalej. Takže toto je východisko. Podriadenosť ženy mužovi teda nie je niečo, čo by pochádzalo z ľudskej prirodzenosti. To je opäť zase dôležité. Lebo z ľudskej prirodzenosti vychádza rovnosť medzi mužom a ženou. Tam nie, že žena je menej cenná od prirodzenosti. Žiadne také. Ak toto niekto učí, nie je na pôde katolíckej cirkvi. Aj keby to bol kňaz alebo biskup. To nie je pravda. A preto pri tom rozhodovaní som premýšľal aj nad knihou Genezy, lebo v knihe Genezy je to veľmi pekne povedané. Stvoril ako muža a ženu na svoj obraz. To znamená, nie niečo viac, niečo menej, ale tá istá prírodzenosť, ten istý obraz je muž a žena sú obrazom Boha. Nie len muž, alebo len žena. Čiže podriadenosť ženy voči mužovi nie je z prírodzenosti. Ale manžel sa vtedy stáva manželke hlavou, keď sa k nej správa podľa vzoru Kristovej lásky k cirkvi. Ak sa tak nespráva, tak je chrapúňom, ale nie hlavou. A preto je to vzorom Kristu. Teraz som veľmi silný na strane žien, ale to preto, že niekedy sa práve na pôdu aj v rámci feministických hnutí kladie, že to cirkev je zodpovedná za to, že žena má byť v kuchyni a muž je ten, ktorý o všetkom rozhoduje. A to cirkev 2000 rokov učila a učí a hovorí stále, že žena má znášať utrpenie a muž si môže robiť čo chcieť a môže aj byť deti a manželku a tak ďalej. Toto nie je pravda. Čiže ak manžel sa neriadi podľa vzoru Kristovej lásky, vtedy nie je hlavou pre manželku. Manžel si musí zaslúžiť svojou láskou postavenie hlavy voči manželke. Ale opäť hovoríme, že východiskom je stále tá prvá veta, podriadujte sa jeden druhému. Spomeňte si na iné miesto, keď hovoríme o Kristovi hlave a cirkev telo,
na list Filipanom, kde hovorí, on sa zriekol seba samého, vzal si prirodzenosť sluhu, stal sa poslušným až na smrť na kríži. Toto je láska Krista. Takže, milí manželia, túto lásku vám želám, ktorá sa zriekne seba samého a voči manželke a voči deťom a vydá seba samého, pretože miluje svoju rodinu, miluje svoju manželku, až tak, že dá seba samého za ňu. Tak potom je radosť milovať takého manžela. Tak toto je pohľad na vzťah manželka, veľmi kratučko, ale to preto, že ešte máme veľa vecí zaujímavých pred sebou. Pavol povie na konci tej meditácie o mužovi a žene zaujímavé slova, že toto tajomstvo je veľké, ja hovorím o Kristovi a cirkvi. Tak my sa pýtame, počkaj, ako o Kristovej cirkvi? Tak celý čas to hovorí manželka, manžel a zrazu ty to skrútiš na konci a povieš, že ja hovorím o Kristovi a cirkvi. Nie je to tak. Len práve, že vzťah medzi Kristom a cirkvou Pavlovi umožnil lepšie vysvetliť aj vzťah medzi manželom a manželkou. Ja ako ministrant, dokonca ako bohoslovec, som nikdy nerozumel, keď bola sobášna svätá omša, keď v prefácii alebo v modlitbe za manželov, novú manželov sa tam kňaz modlil, že aby ju miloval ako Kristus miluje cirkev. Čo to, na čo to? Ja som vôbec nerozumel, prečo toto prirovnanie? Nikto mi to nevysvetlil vtedy, ani seminári. No, ale niektoré veci netreba zase robiť tak, že mne to nikto v seminári nevysvetlil. No a čo teraz? Na čo máš hlavu a knižky? Prečítaj. Lebo som tak tiež počúval, že mne to nikto ja som nebol v škole, keď preberali sme písmeno L. Takže pre Pavla je toto úvahou, ale vraciam sa k tej sobášnej svätej omši, že naozaj si pamätám, vždy som rozmýšľal, prečo je tam stále, že Kristus miluje, aby pamätali, že aby bol k nej, ako Kristus miluje cirkev. Nikdy som k tomu nerozumel. A to preto, lebo som nevidel to prepojenie liturgických textov s listami Pavla. Liturgia čerpala pri sobáši myšlienky od Pavla a vsunula ich a presunula do liturgických textov s predpokladom, že budeme rozumieť, že aký vzťah Pavol má na mysli manželka, keď hovorí o vzťahu Kristus a cirkev. Skúste, keď budete niekomu na sobáši, teraz je taký sezóna sobášov, letné mesiace až do adventu, skúste počúvať liturgické texty a uvidíte, že sa bude hovoriť o Kristus a cirkev, ako Kristus miluje svoju cirkev a uvidíte, áno, toto je Pavlov, to je Pavlova teológia a chápanie. A z toho všetkého vlastne som aj začínal vychádzať, že manželstvo a rodina sú domácou cirkvou, pretože vzorom je vzťah Kristus a cirkev. A preto už aj rozumiete, keď sa niekedy modlí alebo číta nejaké encyklika, modlitba svätého Otca. Dnes na začiatku zaznelo, že prečo pápež vyzýva, aby rodiny boli domácou cirkvou. No preto, lebo v Svetom písme je vzťah prirovnaný ku vzťahu Kristus a cirkev. Preto. Takže keď je cirkev telom a Kristus hlavou, tak manželka je telom. A preto Pavol hovorí, že ktorý muž má niekedy nenávisti vlastné telo. Kristus nemá nenávisti cirkev, lebo je jeho telom, ale ju živí. A ešte zaujímavá myšlienka na záver a pôjdeme ďalej. Kúpeľ vody slovom znovu zrodenia by si ju pripravil, sú dve možné vysvetlenia. Prečo tam Pavol spomína posvetil očistným kúpeľom? Prvé, pravdepodobne je to narážka na sviatosť krstu. To je kúpeľ znovu zrodenia. Teda Pavol rozjíma, premýšľa, aký vzťah je Kristus cirkev a ako sa stanem členom tohto tela. A hovorí samozrejme krstom. Krstom sa stávam členom tela. Ale ešte jedno vysvetlenie veľmi pekné. Kúpeľom vody. Niektorí hovorí, aby ju posvetil očistným kúpeľom vody. Toto spojenie ho dávajú ku sobášu, ku manželstvu. V židovstve, a nielen v židovstve, ale aj v iných národoch, bolo tradíciou v tej dobe, že nevesta pred sobášom sa okúpala ráno. Ako nielen hygienický, ale akýsi symbol naozaj takého prípravy, očistenia. A potom toto slovo posvetiť vysvetľujú niektorí, že pri uzatváraní zmluvy, pri zásnubách, posvetiť znamená doslova vyčleniť pre niečo iné. Že rodičia vyčlenili dcéru a povedali,
áno, vyčleníme ti ju len pre tohto muža. Zásnuby je toto. Zásnuby ešte nie sú sobášom, ale sú vyčlenením, kde dievča povie, áno, dnes to už je dievča, nie rodičia, samozrejme, dievča povie, áno, vyčlením sa zo všetkých rôznych vzťahov, že budem manželkou len tohto muža. Tak niektorí hovoria aj toto, že Pavol si poslúžil nielen terminológiou krstu, ale aby prirovnal vzťah cirkev a Krista, tak si poslúžil aj prípravu na manželstvo, ktoré bolo v tej dobe, že dievčina, teda nevesta sa ráno kúpeľom pripravila, ale zároveň ešte, keď boli zásnuby, že ju vyhradili a povedali, áno, tým pádom už nikto iný nemá na ňu nárok, bude tvojou nevestou. Tak aj toto je také zaujímavé spojenie, čo sa týka manžel-manželka. Poďme teraz k pasáži, ešte toto posledné. V pasáži o láske manželky a manžela sa používa sloveso agapao, trošku grečne nezaškodí na tomto Slovensku. Používa sa až 5 krát. A preto je to dôležité, lebo opäť, aj dnes aj sú také knihy, že láska, ale aká? Aj vtedy je slovo. Je eros, erotická láska, čo aj pápež má veľmi peknú encykliku o láske, ktorá je skôr túžba, buď sexuálna, alebo vôbec aj túžba, ktorá ženy je, zmyselná láska, dôležitá. Potom je grécke sloveso storge, ktoré znamená náklonnosť, tiež označovalo lásku, ale skôr išlo o akúsi náklonnosť. Môžete mať, teraz nemyslím nejakú pomílenú náklonnosť, ale hovoríme všeobecne, môžete mať aj, tu je chyba ičko, Filadelfia, ale náklonnosť môže mať aj k veciam, alebo k zvieratám, alebo máte radi, sú to vaši miláčikovia, máte radi svoju záhradku a tešíte sa, keď si tam môžete ísť pokopkať a keď zaprší, ste nešťastní, keď vám sa staratí úroda a tak ďalej. Je to citová láska. Filia je priateľstvo. Filia je vyjadrením pre priateľstvo a Filadelfia znamená bratská láska. Nielen mesto Spojených štátov v Grécku, ale je výraz, doslova znamená láska bratov. Fileo a Delfos, brat. Ale Pavol, prečo to spomínal? Pavol žiaden z týchto pojmov nepoužije. Ale použije najhlbší význam, ktorý jestvuje, láska agapé, láska nezištná, láska, ktorá je hlboká, ktorá nič nečaká, ale dáva, teda tá najhlbšia forma lásky, aby ukázal, že o toto ide v manželstve. Spomeňte si, keď som hovoril, že dôvody, pohnutky mohli byť politické, ekonomické, ktoré vyzývali k podriadenosti. Pavol nejde touto cestou a povie, manžel, manželka, láska má byť to najlepšie, to, čo je, to čo môže medzi človekom byť. Tak aj toto je zase čosi dôležité, čo nám ukazuje, že vôbec nie, že v písmo tu robí podriadených, nadriadených, ale vychádza veľmi hlbokého princípu medzi mužom a ženou a láskou, teda láska medzi nimi. Druhý vzťah sú deti a rodičia. Tak vrátim sa k tomu, čo to je ten text, ktorý sme už raz videli. Vrátim sa k tomu, čo som hovoril, že deti sú tu oslovené priamo. Čo to znamená? Že nejde o deti nemluvňatá, ktoré nevedia rozprávať. Na čo by im kňaz nevidel by som zmysel, aby kňaz aj teraz na svätej omši sa prihováral. A teraz sa niečo povedať dvojročným deťom. No čo chcete povedať? Z toho vyplýva, že Pavol, keď píše listy, píše s vedomím, že je tu skupina detí vo veku približne 15-18 rokov sa predpokladá, ktorí boli súčasťou tých stretnutí prvých kresťanov v súkromných domoch. Menej to nemá z toho dôvodu význam, pretože deti automaticky prijímali náboženstvo podľa otca. Aké význanie mali rodičia? Ako neprišli, že 7-ročného, že chceš byť katolík, alebo nechceš byť žid, alebo chceš byť Grék, chceš uctievať Dianu alebo niekoho iného. To, čo my, aj ty. O tom sa nebavilo. Tak preto aj táto veta, že deti, poslúchajte svojich rodičov, určite nemá na mysli kategóriu nejakých 7, 8, 10 ročných. Skôr sa má na mysli adolescenti, ktorí sú stále v dome ešte rodičov, ale už sú vo veku, keď sa môžu rozhodovať sami. A im je adresované toto slovo. Pavol sa prihovára za, teda pripomína prikázanie,
To je typické v Pavlových listoch, že po istej úvahe, ktorú má on, vloží citát zo Svätého písma, aby potvrdil ako takú pečať, spečatenie, že pozrite, aj písmo to hovorí. To, čo je zaujímavé ešte stále pri deťoch, je, že akým spôsobom chápať, že to je prvé prikázanie. My presné vysvetlenie nemáme. Prečo tu Pavol hovorí, že to je prvé prikázanie s prisľúbením? Tak niektorí hovoria, že prvé preto, lebo je prvé, ktoré sa vzťahuje na medziľudské vzťahy. Prvé tri sú na Pána Boha, prvé z tých medziľudských vzťahov je cti otca matku svoju. Rabíni hovorili niektorí, že prvé preto, lebo týmto prikázaním začínalo, alebo aj začína v niektorých tabuliach, keď sú tabule zákona, tak sú prvé tri a druhých 7 je na druhej tabule a to je prvé v tom zozname uvedené. V tých máte na kazateľniciach, kde si ide, že sú 3 a 7. Jednoduché vysvetlenie, pretože 3 je na Pána Boha a 7 je vzťah človeku. Upravuje. Tak, toto je ďalšie vysvetlenie, alebo naozaj to, čo hovorí, že s prisľúbením, pretože keď si otvoríme prikázania, buď knihu Exodus alebo Deuteronomium, kde sú uvedené desatoro, tak práve pri tomto prikázaní je, že cti otca matku svoju, aby si dlho žil na zemi, ktorú ti Pán tvoj Boh dá do dedičstva. Tak je doslovný text. Takže je tam aj pri tomto prikázaní je aj istý prísľub. Tak preto toto je asi najpriateľnejšie vysvetlenie, že prečo hovorí Pavol, že to je prvé prikázanie. Preto, lebo je to prvé z prisľúbení, nie že bolo prvé v poradí. Ale že Pán Boh k tomu prikázaniu aj čosi ešte prisľubuje. A to, že budeš mať vlastníkom zeme. Je zaujímavé, len takú drobnosť, to sa mi páči, tá aktualizácia, ako Pavol, a nielen Pavol, pracoval so Svätým písmom, že on vynechal z toho prikázania, že aby si dlho žil na zemi, ktorú ti Pán Boh dáva do dedičstva, tie slová, ktorú ti Pán Boh dáva do dedičstva, Pavol vynechal pochopiteľne. Píše do Efezu, to nie je Izrael, to nie je ich zem, oni sú inde. Čiže akú zem do dedičstva? Nemôžu prísť do Efezu povedať, to je naša. Takže keď Pán Boh dával prikázanie na vrchu Sinaj, tak vzťahovali sa slová na krajinu Kanán, kde Izraeliti putovali. Do krajiny, ktorú Pán Boh dá do dedičstva. Ale keď Pavol aplikuje tieto slová na kresťanov, tak už tie slová vynecháva, lebo to už nie je otázka zeme. Druhá zvláštnosť je, ja som vám to tam spomínal, tak sa už len tomu vráti, že výzva je adresovaná smerom k otcovi, nie k rodičom. A vy, otcovia, nedráždite svoje deti. V židovskej a gréckej tradícii to bol otec, ktorý rozhodoval. Preto vlastne aj Pavol viekom má adresáta, nebude písať rodičia, keď vie, že o živote dieťaťa rozhoduje otec. Tak preto adresuje na otca. Ja sa pri tomto kratučko zastavím, že bol to otec, ktorý niesol aj zodpovednosť za ich výchovu. To dnes vôbec neplatí. V kresťanstve, v nauke. Vďaka kresťanským manželkám a mamám sú deti vychované naďalej aj na Slovensku vo viere. Keby to bolo len na mužoch, no, neviem. A teraz hovorím aj moje vlastné, ako otco, mama nás učila modliť sa, poď, kľakni si, tu ideme. S otcom sme chodili do kostola, ale mama bola tak, čo odobrí sa, odpustí, pomodlí sa, bol si na spovedi, nebol si na príjmaní, nebol si na svätej omši, nebol si. Si všimnite, prvé kresťanstvo nasledovalo príklad židovstva, kde náboženská výchova vychádzala od otca. Otec je ten, ktorý má dať náboženskú výchovu. Nie matka. Potom, keď dieťa rastie v židovstve, tak sa rozdelilo. Ak to boli dcéry, tak dcéry vychovala mama. Mama má informovať o materstve, o príprave na ženskosť, dospievanie. A zase otec si zobral synov na starosť. V tomto duchu šlo aj prvé kresťanstvo. Že prebralo štýl a spôsob židovstva, čo bolo celkom pochopiteľné, veľakrát tie komunity žili vedľa seba, ale je to aj pochopiteľné preto, lebo tak kresťanstvo ako židovstvo za posvätné knihy považuje to, čo my nazývame Starý zákon. Tak to dedičstvo je spoločné. Tak aj preto tie slová sú adresované otcovi, vzhľadom na tú dobu. No a posledná téma sú otroci a páni. Všimnite si, ja som vám čiernym vyznačil
Opäť, pozrite, akú veľkú tému, koľko veľa riadkov venuje otrokom a koľko pánov. Páni 2 riadky, ale otroci 7 riadkov. Opäť je to pravdepodobne spôsobené vtedajšou dobou. Do kresťanstva začínali prenikať, alebo sa stávali kresťanmi aj otroci. Dokonca predpokladáme, že väčšinu tvoria, prvotnej cirkvi práve tvorili otroci, alebo ľudia naozaj z veľmi slabúčkých sociálnych podmienok. Že tí boli prví, ktorých kresťanstvo ako si zachytilo. Ale zdá sa, že aj tie dlhšie riadky svedčia o tom, že mohlo to viesť k tomu, že mohli nesprávne pochopiť evanjeliovú náuku. Ja už nie som otrok, tak ja už nemusím počúvať môjho pána. Kristus ma urobil slobodným, tak čo mám to robiť pre svojho pána a nebudem ho počúvať. Zdá sa, že v tej dobe toto Pavol mal na mysli, že prečo venoval viacej priestoru otrokom, lebo mohlo dochádzať istým napätiam aj vnútri kresťanských spoločenstiev, kde väčšinu tvorili otroci a mohli argumentovať, že ale tak je tu istá rovnosť páni. Ale všimnite si, teda tým silným vytlačením, že Pavol v každej vete neustále pripomína Krista. V každej vete, ako Krista, ako Kristus slúžil Božiu vôľu, ako pánovi od pána, váš pán. To je to, čo som hovoril, že veľmi silnou pohnutkou dáva teologické zdôvodnenie, náboženské, že ak niečo robíš, nerob to z ľudských pohnutok, ale robíš to z pohnutok s pohľadom na Krista. Len si všimnite tu opäť také prevratné veci na tú dobu 1. storočia. Pozrite, veď viete, že každý, aj otrok, aj slobodný, dostane odmenu od pána. Nielen otrok, že ty otrok počúvaj, buď dobrý a Pán Boh ťa odmení. A pán si môže robiť, čo chce, lebo jeho tiež Pán Boh odmení. Nie, každý dostane. Aj otrok, aj slobodný. A na pánov on vzťahuje veľmi zaujímavú požiadavku, lebo hovorí, váš pán je v nebi a on nenadrža nikomu. Tak sa prestaňte vyhrážať. Čiže veľmi tvrdo ide na tú dobu po pánoch a apeluje na to, aby sa páni správali k otrokom v duchu evanjelia. To znamená, úmyslom je premeniť osobné vzťahy. A to je riešenie do dnešnej doby. Keď sa pýtame, aká je úloha kresťanov v spoločnosti. A tak ešte budem mať jeden slajd, ktorý hovorí, že či naozaj to kresťanstvo je až také prevratné, alebo či nemohlo byť viacej. Dôraz treba klásť na pretváranie našich osobných vzťahov. My spoločnosť premeníme vtedy, keď budeme premeniať kvalitu našich vzťahov. Nie keď prehodíme jedného politika za jedného politika. Čiže aj tu Pavol si je vedomý, že na jednej strane nevystupuje proti inštitúcii otroctva, ani sa nezamýšľa nad jej pôvodom. Nikde napíše, že viete čo, páni, otroctvo to je jedna svinská zlá vec. On toto vôbec nenapíše. Ale ide na to inak. Ide pretváraním vnútra vzťahov. Vždy, keď toto čítam alebo hovorím, mi prichádzajú na mysel aj to, čím prešla cirkev za 2000 rokov. Koľko ťažkostí, aj koľko pohoršenia zvnútra cirkvi vyšlo. A vychádza. Posledné 10 ročia si pozrite, aby sme boli aktuálni. Pedofilné škandály. Veď to je strašné, to je hrozné, to je ťažký hriech. Veľký. Uprostred cirkvi. Zmietala sa s ním cirkev Spojených štátov amerických, v Európe. Vždy sa niečo nájde. Ale tieto slova mi vždy, teda keď sa pozerám, mi hovoria, aké riešenie? Riešenie také, že len pretvorenie vnútorných vzťahov. Ja môžem ísť vonku a môžem nadávať, aká je tá cirkev skazená zlá, alebo ja budem pretvárať vzťahy vnútri. Toto si uvedom, keď si hovoríme o Františkovi Asiskom, ktorý neodišiel z cirkvi, keď videl ťažkosti, ale pretváral zvnútra vlastným príkladom. Toto hovoríme, keď hovoríme o mystikoch 15. a 16. ročia v Španielsku, Jan z Kríža, Terezia Avilská, zakladá nové kláštory. Neodišla z cirkvi a povedala, s vami sa to už nedá pracovať, tak ja odchádzam. Založila bosé karmelitánky, veľmi prísne ho reformovala, ale neodišla z cirkvi. Toto je pohľad, ktorý nám ponúka už Biblia. Že Pavol dáva riešenie, že ak máme naozaj robiť pokrok vo vzťahoch,
tak musíme ísť s pretvorením vzťahov, ktoré sú medzi nami. Keď ty, kresťan, ktorý si pán, si uvedomíš, že otrok je tiež, má rovnakú dôstojnosť, že on nie je tu, aby si sa ty na ňom vozil, lebo to je v protiklade s tým, čo ty veríš a vyznávaš, toto nie je Kristovo evanjelium, tak musíš zmeniť svoj vzťah, ak si naozaj kresťan. To znamená, otázka je to naozaj mlčanie kresťanstva? Prečo kresťanstvo výraznejšie neprotestovalo voči vtedajšiemu systému? To sa stretneme dnes. Prečo cirkev neprotestovala proti otrokárstvu v prvom storočí? A Pavol napomína otrokov, aby boli poslušní voči Pánovi. Prečo cirkev neprotestovala hlasnejšie proti tomu, že manželky boli menej cenné alebo deti? Odpoveďou je, už to všetko, čo som vám povedal, že to nie je tak, že nič tam nepovedal a súhlasil, ale zároveň odpoveďou je to, že kresťanstvo vstupuje vždy do štruktúr spoločnosti, v ktorej tá spoločnosť žije. Kristus sa stal človekom do spoločnosti rímskeho impéria, židovskej spoločnosti a žil ako človek v tých štruktúrach a nebol nikdy politickým revolucionárom. On nešiel na barikády. No, to nie je typ Spartakus, povstanie otrokov, ktorý v roku 70, koľko si pred Kristom. Toto nie je cesta, ktorou ide kresťanstvo. Ale poukazoval na zmenu zmýšľania, vnútornú premenu, na čo nadviazal aj Pavol svojou náukou, ako sme videli. A tu, aj keď hovorím trošku politicky, viete, demokracia, ako som tu napísal, nie je tým, že diktátor si oblečie kravatu. To nie je to, čo teraz vidíte trošku v Barme, kde teraz prepustili tú aktivistku z väzenia, či ja si teraz spomeniem Tian Sin, myslím, že sa volá, alebo Kuba tým, že Fidel Castro zhodí vojenský oblek a dá si oblek civilný. Tým sa nemení systém. Systém zmeníte tým, že zmeníte srdce a zmýšľanie. Preto aj na Slovensku nás čaká ešte veľa práce. Tým, že namiesto Slovenská socialistická republika vyhodíte socialistická a už sme demokratickí, nie je pravda. Musíme meniť náš postoj, naše prístupy, naše zmýšľanie, náš prístup, teraz idem do veľmi širokých vecí, a náš prístup k zákazníkovi, keď idete do obchodu. Náš prístup k zamestnancovi, k zamestnávateľovi. Náš prístup politika k tým, voči ktorým bol zvolený, alebo za ktorým bol zvolený. Len tým, že niekto povie, ja som bol demokraticky zvolený. To ešte nič neznamená. Toto nemení systém. A tu je aj vlastne Pavol a Efezanom a rodinné pravidlá pre náš život, že nám ukazujú, že vzťah medzi mužom a ženou my nezmeníme tým, že nejakou nálepkou, ale zmenami vzťahov, zmenou srdca, prístupu, ktoré sú v našich rodinách. Myslím, že posledný slajd mám takýto pripravený.